raz. Si to uhádli, dievčatá. Petra Rusnáková, reprezentantka Slovenskej republiky. Dvakrát zlato, jedenkrát striebro na juniorských olympijských hrách v Sarajeve. 5. a 7. miesto na juniorských olympijských hrách. Držiteľka niekoľkých slovenských rekordov. Toto je tá mladá dáma, ktorá je rýchlo korčuliarka, taký pre Slovákov netradičný šport. Nevedia o ňom ľudia. Lebo domena je v ktorých štátoch? Ja viem o Holandsku. No v Európe to je Holandsko. No a potom tak mimo, to je určite Korea a Kanada. Keď ty prídeš na preteky a sú tam Holandiania, Korejčania, Kanadiania, tak ako ťa vnímajú? No tak ja som bola ešte juniorka. Najkrajšiu. Evidentne, len ja si ťa už predstavujem, že teraz naozaj musíme priznať, že si krásna žena. Že v tej prílbe s tou kuklou na hlave, no čo z teba ľudia vidia? Tak ja mám len prílbu, nemám kuklu a okuliare, že by mi vlastne tá voda z ľadu nešla do očí. Robíš teda short track, to znamená, short track, to znamená, to je to... Na, Michal vie úplne presne, jasné. Ale to je... Je to v šortkách. Som to robil niekoľkokrát. To môžeme normálne na hokejovom štadióne. Presne. Tam v pohode. Tak, tak to aj tu by sa dalo, nie? Tak to... Aj v pohode. A... Ešte som dačo chcela povedať, ja som zabudla. Máme čas. To sa nám stáva často. Naozaj máme čas. Dobre, dobre. Kde trénuješ? V Spiskej Novej Vsi. Tam na štadióne, alebo hey, máte nejaký areál? Nie, nie, tam na štadióne. Ty tu máš aj dolu korčule, lebo ja som sa už tak pýtal, že či... Áno. Jasné. Že... Show me your korčule. Tak, tak to vyzerá. Dám dole papučky. Chceme vidieť. Môžem to položiť? Bože, Žana. A tak vlastne to vyzerá. Wow. Škrapka na okna. No. To nemá ani zúbky. To vyrobím zo žehlíčky také. To vedela by si na a to má aj pevnú petu, že to nie sme long track, ale short track. Hey. A vedela by si, môžem to takto jasne, ukázať? Jasne, jasne. Vedela by si na tom urobiť aj nejaký krasokorčuliarský pohyb? Joj, tak ja nie. Nie. A začínala nie, nie, nie. Si s krasou, alebo vyslovene hneď si išla? Nie, hneď som išla na rýchlo korčuľovanie. Bude olympiáda? To dúfam. A bude medaila z olympiády? To dúfam tiež, no tak uvidíme. Tak, lebo my ti budeme držať... Á, zle som urobila si. Čo som spravil nevadí, zle? Nevadí, prosím, moja povedz mi, nevadí. Moja chlapa, nemáš, že to lebo mňa to zaujíma, že v súvislosti s tými nožmi... Tak ešte pobúchaj o betón s tým, alebo čo som urobil zle? Hej. To vyzerá, že je tupe, takže v pohode. Veľmi cenná záležitosť. Tak, hej, pre... Aj na mesto dobre to naozaj, čo by sa s tým mohlo stať, keby som to vyslovene buchol udrel? Tak môže sa potupiť a potom sa mi bude šmýkať samozrejme, alebo môže sa to ohnúť a v zakrute mi to nebude držať. A koľko takých korčul ty máš na sezónu? Topánky sú stále, to mám na mieru. A iba nože meníš? A iba nože mením podľa potreby, áno. Vy máte aj špeciálne brúsenie nejaké? Áno, dávame to do takých stojanov a s kameňmi. Tak aká až veľká rýchlosť to môže byť? 45 km za hodinu a muži idú už, dobre bomby, tak 50, oni idú, tak no. A v tých zakrutách, keby si nemala ruku na zemi, lebo ja už som to tiež párkrát videl. Tak ako sú takí experti, čo si veria a nedajú. Všetko o tom, že to viete udržať telom a stredom tela, že vlastne tá ruka je taká podpora trošku. Mm. Aká je tam taktika na tom krátkom ovále? Samozrejme, to zahrňa aj tá sila, výbušnosť a všetko okolo toho, hlava, ale komplet. Súťažíte na tom ovále, koľko vás je v jeden čas? 4? Tak, no, 4 až 6. Ale aj sa tak trošku blokujete, vytláčate, jasné, toto jasné, patrí no, k tomu? No, no. Nemôžeme sa dotýkať, lebo to by bola diskvalifikácia, ale blokovať také nenapadné znaky tam sú, no. Vypadni, vypadni, vypadni. Musíš hľadať si. Aj si niekedy zakričíš na super? Tak ako... Nie, možno si zamrmlem, že dobre, nebudem hovoriť, ale... Áno, vieme, čo ale si tak, športovci. No, hej, hej. Jasne. A mám tu ešte medaile, čo? Že... Nie, to chceme, áno. Máme ďalšie super. Prosím, hej, to som aj nevedel, hore. Že tu máš medaile. Pod stolom. Hej. Tak, no tak, a povedz no. Nám, to a za čo no to sú tie z tej európskej olympiády. Ja ich takto ukážem, nech ľudia vidia. Dobre. Aj, aha, počkaj, oni sú to tak zamotané kus mám, lebo aj, buchol som ju. Ja to už nevadí. Že ľudia, ktorí by chceli motiváciu, a určite aj toto motivácia, aby vedeli, že tak už ste tak asi je to potom podstav, no. Dosť dobrá. Už ste... Tak držíme palce, budeme ťa sledovať v tom Pekingu, že či to pôjde. No tak dúfam, že sa tam dostanem. No. Ďakujem. Petra Rusnáková. Všetko dobre.